Ahojte, vitajte pri novom podcaste Čo mi nikto nepovedal. Dnes sa budeme rozprávať s pani Evou Mrenicovou, špeciálnou pedagogičkou o predškolskej zrelosti. Dobrý deň, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Poďme si teda hneď na úvod povedať, čo je to tá školská zrelosť. Školská zrelosť je taký pojem, ktorý hovorí vlastne o pripravenosti dieťaťa do školy, ale zároveň školskú zrelosť niekedy nazývame aj testy. Hej, že máme testy školskej zrelosti, ktoré zväčša robia psychológovia v centrách poradenstva a prevencie. A tie testy, to sú testy, ktoré sa prinášajú do tých materských škôl a tam ich robia s tými deťmi. Čo tam všeličo býva? Testy, ktoré sa robia v centrách, sú asi trošičku iné typy testov, ako tie, čo sa robia napríklad na depistážach v škôlkach. Ale dôležité je, že v tých testoch sú všetky zložky školskej zrelosti, ktoré vieme, že sú potrebné. Školská zrelosť zahŕňa takú telesnú alebo somatickú zrelosť, potom zahŕňa takú psychickú alebo kognitívnu zrelosť a zahŕňa aj takú emocionálnu zrelosť. A tie testy vlastne sledujú tieto oblasti. Či je dieťa aj telesne, aj emočne, aj z takých psychicky, kognitívne, že či má všetky tieto funkcie, pamäť, pozornosť, zrelé. Vy ste spomenuli slovo depistáž. Vysvetlíme si aj toto? Čo to znamená? Depistáž je v podstate také, ako ľudovo povedané, sito. Je to taká ako keby orientačná diagnostika, ktorá nám vyradí v materských školách detičky, ktoré naozaj vieme, že tú zrelosť majú naozaj dobrú, od tých, ktoré sú možno na hranici zrelosti alebo sú nezrelé. A robí sa tá depistáž práve kvôli tomu, že je zbytočné, aby dieťa, ktoré má dobrú školskú zrelosť, aby išlo do centra poradenstva a prevencie, ale tie detičky, ktoré majú práve tú hraničnú zrelosť alebo nezrelosť, tak tie potom na odporúčanie tých ľudí, ktorí robia depistáž, tak idú do centra poradenstva a prevencie, kde sa im už robí test školskej zrelosti, ktorý sa robí zväčša individuálne, alebo možno niekde aj skupinovo, ale a práve potom psychológ po tomto teste vlastne vyjadrí odporúčanie, že či to dieťatko je zrelé do školy, alebo nie je zrelé a rozprávajú sa s rodičmi o tomto výsledku. A na základe toho teda rodič buď teda dieťa do školy dá, alebo nedá. Čiže keď napríklad v úvodzovkách nevyjde depistáž v škôlke, hoci čo sa môže stať, či už dieťa je po chorobe, alebo nevyspaté, to je úplne jedno. Čo je dobre spraviť? Že prídu už výsledky a vidia mu tam niečo, ale tomu rodičovi sa to nezdá. Ja by som povedala, že v takomto prípade, že keď aj depistáž nevyjde a rodičovi sa zdá, že veď tieto veci predsa moje dieťa vie, alebo tak, že ja by som povedala, že je dobre ísť do centra poradenstva a prevencie, dať to dieťa pretestovať a možno, že sa rozprávať o tom, alebo ten psychológ zväčša potom vie povedať, že prečo asi sa to stalo, že prečo to dieťatko zlyhalo. Môže to byť napríklad taký aspekt, že dieťatko má možno takú hraničnú pozornosť, kedy napríklad pri depistážnom vyšetrení robilo sa skupinovo a nezvládlo robiť tie pokyny, lebo ho vyrušovala tá skupina, ale individuálne to zvládlo. A potom je naozaj na tom psychológovi tí ľudia, ktorí robia v tých poradniach s deťmi, robia dlhodobo a vedia to odhadnúť, že či to je dieťatko, či to zasahuje do tej školskej zrelosti a mohlo by to ovplyvniť ten výkon dieťaťa v škole, alebo nie. A ja chcem len povedať to, že niekedy sa možno to nadceňujeme a niekedy podceňujeme tú školskú zrelosť. A len pre rodičov by som povedala, že
to vyšetrenie alebo tá školská zrelosť a to, že dieťa ide do školy, že to je naozaj vážny krok. Hej, pre dieťa, že keď som robievala v poradni, tak som vravela rodičom, že vlastne to je nastúpenie do nejakého vlaku, z ktorého už sa ako keby nedá vystúpiť. Hej? A že niekedy ak tam sú naozaj vážne veci, ktoré by mali brániť dieťatku sa naučiť čítať, písať a proste zvládať tie školské zručnosti, kedy to nemusí to byť práve to kognitívne, že môže to byť aj emocionálne, že dieťatko napríklad má problém zvládať niektoré pokyny, hej, alebo je mu veľmi náročné adaptovať sa v skupine detí, hej, že nie je zvyknuté, možno je veľmi precitlivé a aj toto môže ovplyvňovať jeho školský výkon a tam odborník vie posúdiť, či to je to, kedy by odklad školskej dochádzky pomohol, alebo to je také dieťatko, keď aj má takéto problémy, tak by odklad školskej dochádzky nepomohol a teda ho dáme do školy a potom ale sa robia napríklad už iné testy a že dieťa môže byť napríklad integrované, hej, môže mať rôzne, to sa teraz volá tie opatrenia, hej, v škole. Áno. Ale určite akože ja odporúčam, ja si myslím, že školská zrelosť je vyšetrenie, ktoré má svoje dôvody. Má svoj význam. Čiže ak aj tá depistáž nedopadne, tak je vždy lepšie ísť do toho centra, si dať akoby skontrolovať a tam už ten odborník vám alebo teda tej mame s otcom povie, že čo je lepšie. Povedzme, že dieťa tú depistáž v škôlke nestihne. Vtedy sa chodí tiež do toho centra asi. Áno. A treba doma nejako to dieťa pripravovať alebo sa spoliehať na to, že v tej škôlke totiž to majú. Viem, že deti chodia s tým, že robíme pracovné zošity. Teraz sme robili, vymyslím si, teraz sme robili farby, tvary, potom sme ich kreslili, vymalovali, potom sme robili, kruhy, štvorce, číselka písali. Viem, že ich učili alebo teda ich nechali, aby si napísali svoje meno, že podpíšu sa. Čiže potom je už doma s ním cvičiť, necvičiť, alebo ako, lebo keď sú deti aj, ktoré majú dlhodobo choré doma, teraz je taká doba, že aj 3 mesiace je dieťa doma, že či ho doma nejako nabrifovať, alebo... Viete, čo ja si myslím? Že tá školská zrelosť je vlastne niečo, čo sa tak prirodzene vyvíja, ale zároveň je to niečo, čo sa u detí vyvíja aj vďaka tomu, že sa s deťmi pracuje. Áno. A keby sme si mali povedať, že čo je to, že po tej motorickej stránke, teda v somatickej a telesnej stránke potrebujeme, aby dieťa malo nejaký vzrast. Hej, že sa hovorí, že už je pripravený do školy, väčšinou tým deťom začnú vypadávať mliečne zúbky, hej, že sú to takéto veci. Ale aj toto je ten signál. Áno, určite. Aj to je, že vlastne aj telesne to dieťatko ako keby dozrieva, že sa mení, hej, telo. Ale zase môžeme mať deti, ktoré sú nižšie vzrastom a neovplyvní túto školskú zrelosť, pretože maminka má 150, ocko má 160. Jasné. Čiže nemôže ten akoby niekto povedať tomu dieťaťu, ty by si mala rok počkať. Určite nie, ale je to ako keby, hej, že tie deti sa menia, že to už vidíte, že to sú už takí, hej, že už to nie sú také bábätkovské postavy, ale že tie deti sa tak trošku vytiahnú, hej. Áno, že sa menia. A potom je vlastne tá kognitívna stránka, alebo tá psychická stránka, kde vlastne sa sleduje, že či dieťa je schopné si veci zapamätať, či udrží nejaký čas pozornosť. Veľmi dôležité sú v tej školskej zrelosti veci zo sluchové vnímanie. Tam je sluchová diferenciácia, sluchová analýza, také fonematické uvedomovanie. Čo to znamená? To sú veci, kedy dieťatko, keď je v predškolskom veku, už by malo vedieť vytlieskať slova na slabiky, malo by vedieť povedať prvé písmenko, možno aj posledné písmenko. Niektoré deti, ktoré toto majú výborne rozvinuté, tak už v takomto veku napríklad vedia rozložiť také krátke slova, les, pes, hej, už vedia povedať, že les to je L-E-S, hej. A toto sú
veľmi významné prediktory toho, že keď vidím také dieťa predškoláka a keď sa s ním rozprávam a sa ho spýtam, ty počúvaj, a to aké máš ty meno, poviem Maťko a aké je prvé tam písmeno M, alebo ja sa volám Eva, to je aké prvé písmeno a že to vie, že mu to ide, tak to sú... Že toto sú také jednoduché veci, ktoré odhalia. Presne. A že viete, že to sú veci, ktoré sú dôležité pre tú školskú zrelosť. Takisto v zrakovej diferenciácii, že vedia napríklad priradiť veci, že vedia rozlišovať farby, že vedia, predškolák už by mal vedieť povedať odtiene, farieb, že by vedel, mal že tmavomodrá, bledomodrá, že to už povie. Áno, že proste, ja neviem, vie zrakovo priradiť alebo vie nájsť rozdiely v obrázkoch. Poradí si s bludiskom napríklad, a to sú veci, ktoré my vlastne bežne s tými deťmi robíme. V školskej zrelosti sa veľmi často, alebo teda teraz máme veľa detí, sa tam sleduje reč. Je veľmi dôležitá, to by som napríklad chcela povedať, že nie je jedno, keď dieťa do prvej triedy ide a nevie čisto rozprávať. To ovplyvňuje. Chodia aj logopedičky do tých materských škôl? Áno, chodia a to je podľa mňa naozaj veľmi, veľmi dôležité, lebo keď máme dieťatko, ktoré nám nerozpráva správne, a začne sa učiť čítať a začne písať a ak napríklad má problém so sykavkami a teraz napríklad miesto S vyslovuje Š a ono to aj tak počuje a keď potom píše diktát. Čiže ono to má vplyv na toto jasné, zase. Pravda, to všetko že načítanie, napísanie na jeho úspešnosť v škole. A že proste mu to bude robiť problém. Čiže reč je určite dôležitá, aby dieťa aspoň tak, ako najlepšie rozprávalo čisto, aby napríklad vedelo povedať nejaký krátky príbeh, aby si vedelo zapamätať, básničku. Áno, presne. Alebo zážitky z uplynulého dňa. Áno, aby to vedelo povedať. Že toto sú všetko veci, ktoré vlastne bežne s tými deťmi robíme. Čiže my nemusíme... Zo života. Áno, nemusíme to trénovať, ale aj doma bežnými rozhovormi. Presne. Hrať sa s nimi, tráviť s nimi čas a vtedy vlastne to, čo potrebujú v tej škole, robíme. Ešte by som chcela spomenúť okrem reči, že tým, že teraz je doba, kedy decká strašne veľa pozerajú telku, máme mobily, máme tablety, internet, že deti sú zamerané veľa na také zrakové podnety, že deti dokážu pozerať rozprávky bez zvuku, a viete, menia sa im obrázky, že tie zrakové podnety majú veľmi dobre zvládnuté, oveľa menej teda majú zvládnuté sluchové podnety, ale ďalšia vec, čo je, že je veľa detí, ktoré potom majú problémy s grafomotorikou napríklad. To znamená, že čo nevedia? Že nesprávne držia ceruzku, majú nesprávny úchop, nevedia, čo ja viem, obkreslovať. Čiže alebo aj toto... Ale, prepáčte, tam je asi aj to, že ako majú obrázok, aj za čiaru. Aj to je tá predškolská akoby, lebo viem, že syn s tým chodil a mladšieho brata 2 roky upozorňujú, ako chodí za čiaru, lenže tí ešte trénovali, že môžu za čiaru. Lebo to je presne, že 2-ročné dieťa má úplne iné. Lebo vlastne to, že dieťa chodí za čiaru, tak to je ako keby už zručnosť, ktorá sa volá, že je to spojená grafomotorika s takou vizuomotorikou. Čiže tam sú tie dva zmysly už. Že očko si už vie ako keby dohliadnúť na to, že pokadiaľ ja s tou rúčkou mám ísť. Čo potom samozrejme potrebujem, keď píšem do riadku, aby som nezachádzal pod čiary alebo pomocné čiary dodržiaval. Áno, čiže to sú všetko také precvičenia. A čo je napríklad sa sleduje v tej školskej zrelosti, čo tiež je také, že to robíme s deťmi, sú predmatematické alebo matematické schopnosti. Že predškolák by mal vedieť už rozlíšiť pojmy veľký, malý, vysoký, nízky. Alebo by mal vedieť už počet napríklad určiť, že na kocke.
Hej, hráte doma človeče a deti už také predškoláci už hodíte a on už nepočíta bodky, či tam je 5, ale už rovno povie, 5 bodie, 5 mám, hej, alebo 6 mám. Čiže priradiť do tých 6 počet. Počítať do 10, hej. Presne ako ste napríklad prvý, posledný. Hej, to sú veľmi dôležité veci, lebo zrazu v prvej triede pani učiteľka postaví pred deti čísla, hej, a pýta sa deti, čo je pred dvojkou? Áno, to trénujú v prvom pol roku. Áno, hej. A keď dieťa ako keby toto nemá, že nepozná tie pojmy pred, za, prvý, posledný, tak s tým môže mať problém. A ešte asi hore, dole a vpravo, vľavo však. Presne, hej. Čo sa nám nedarí niekedy na skúškach z automobilu. To sa niekedy nedarí nám ani v dospelosti. Áno, to sa mne stalo. Ideme doľava, išlo sme doprava, ale našťastie smerovka išla dobre. Presne, hej, ja to poznám. Čiže to ani není o tom trénovaní dieťaťa sadne si a idem ťa drilovať, ale sú to veci z praktického života, mi to vychádza. Určite. Hej, sú to veci, ktoré bežne s tými deťmi, keď sa s nimi hráme, robíme a niekedy, keď teraz napríklad, keď máme detičky, ktoré máme teraz veľa detí, ktoré napríklad majú oneskorený vývin reči. Alebo máme aj veľa detí s narušeným vývinom reči. A ak mám dieťa, ktoré napríklad sa ťažko učí farby, hej, že trénujeme to a nejde mu to, hej, alebo môžu byť deti, ktoré majú problém s predložkami, hej, alebo môžu byť detičky, ktoré majú... Ako s predložkami? Napríklad, že nepoužíva ich správne, hej, alebo že nerozumie tomu, lebo deti, ktoré majú narušený vývin reči, tak majú ako keby problém s porozumením reči. Áno. A tie predložky, je to na stole, je to pod stolom, je to pred stolom, hej, to môže mu to robiť problém. Takže že preto, takže toto sú vlastne deti, s ktorými niektoré tie veci naozaj budeme musieť trénovať, hej, alebo chalani, hej, že nemusia to byť len chalani, ale deti, hej, lebo že keď majú problém s grafomotorikou, hej, nebaví ich to kreslenie. Ano. A preto napríklad treba vymyslieť také veci, ktoré tie deti robia rádi, hej, že ja neviem, nekreslí rád ceruskou, no tak možno mu ponúknem, aby sme spolu kreslili geometrické tvary do piesku. Alebo mám pripravený plech s múkou doma, ktorý pred večerou dám a poď niečo ešte spravíme. Alebo to možno dám na niečo, čo podsvietím, hej, aby to, alebo vymyslím proste niečo, hej, aby to dieťa si tú zručnosť, napríklad tú vizuomotoriku alebo tú grafomotoriky nejakým spôsobom trénovalo. Nie tým klasickým spôsobom. Áno, čiže na internete teraz rodičia nájdú, je kopu článkov o školskej zrelosti a kopu vecí, že si môžu pozrieť, hej, že že ešte by možno toto mal vedieť. Takisto, keď chodia deti do škôlky, hej, že pani učiteľky v škôlke určite povedia, že áno, že možno, hej, alebo vidím, že tie obrázky, ktoré má moje dieťa, nie sú úplne také, ako majú iné deti, hej. No, tak sa spýtam pani učiteľky, že ako to je, že drží dobre tú ceruzku, nedrží a možno aj pani učiteľky vedia poradiť, že tak ešte doma možno, hej, trénujte tie 3 prsty, hej, uchop a určite ja odporúčam napríklad, že ak dieťa je 4-ročné, nerozpráva čisto, navštíviť logopéda. Hej? Áno, že už od 4, kým to není fakt ten predškolský ročník akoby. Áno, ja tak chodím so synom, jeden problém nemal, druhý má sikavky, ako ste hovorili. Áno. A už mi to dáva takúto logiku, že aby ako to vyslovuje, aby to nepísal zle. Presne. Takže preto chodíme aj my logopedičke. A väčšinou, keď sú to takéto veci, tak to veľmi rýchlo, hej, že to nie sú nejaké, že dlhodobé chodenia, ale veľmi rýchlo to tie deti pochopia. Nasávajú. Áno, a vedia sa s tým vysporiadať a už potom do toho prvého ročníka idú pripravení. Hej. A čo sa týka detí, ktoré sú po intelektuálnej stránke pripravené, ale po emočnej nie do školy. Tam čo?
To skôr je tá starosť toho rodiča. Áno, že to sú také, je to také na zváženie, hej, že zase treba o tom rozprávať, lebo aj tieto deti idú do poradne, hej. A ja som napríklad mala takú skúsenosť, že vedeli sme to odlíšiť, alebo sme sa snažili aj s rodičmi rozprávať o tom, že pokiaľ tá emočná zrelosť bola naozaj taká výrazná, že to dieťatko napríklad ani nechodilo ani dlho do materskej školy, hej, že napríklad bolo doma a chodilo len do predškolskej. Áno, že neskôr. Áno, že išlo neskôr. Tak môže to byť to, čo významne ovplyvní tú školskú dochádzku, hej. Áno. Čiže ja som napríklad, keď sme odkladali školskú zrelosť a kvôli emocionálnym problémom alebo emocionálnej nezrelosti, tak rodičia mali presne tú otázku, že nebude sa nudiť, hej, či sa nebude nudiť tej škôlke, hej, alebo niečo. A my sme to potom napríklad riešili, alebo ja som sa s rodičmi potom rozprávala, že či nebude vhodné, alebo že či si nevedia predstaviť napríklad to, že dobre, že budeme pracovať na tej emocionálnej zrelosti, na tom, aby sa dieťa napríklad odpútalo od tej maminy, hej, lebo niekedy naozaj tie detičky mali vážne úzkosti, hej, že nevedelo zostať bez mamy, nevedelo robiť podľa pokynov niekoho iného, hej, že to nie sú také, že dieťa poplače, hej, ale to sú naozaj také významné veci. A ja som práve kvôli tomu, že aby sa to dieťa nenudilo, tak sme napríklad hľadali veci, ktoré by mohlo robiť ako krúžky. Že malo nejakú takú povinnosť, hej, že začalo chodiť buď do hudobnej, alebo začalo chodiť na tanečnú, na nejaký šport, hej. Čiže malo niečo, čo už malo pravidelne, hej, a mohlo sa tomu venovať a malo ako keby takú zvýšenú na seba, hej, nárok nejaký. Takže takto sme to potom zvyčajne riešili. A môže sa stať, že dieťa spraví školskú zrelosť v tej materskej škole tými testami a v škole príde a tam proste nie, alebo niečo sa mu tam v vodzokách pokazí. Môže sa to stať. A potom čo je to na zvážení rodiča po porade v škôlke, alebo... Môže sa stať, že tá adaptácia je ťažká, hej? Že napriek tomu, že sa odhadlo, že dieťa je zrelé, že sa proste do tej školy pustilo, že môže byť, že tie deti majú ťažkú adaptáciu a väčšinou, keď prešlo dieťa školskou zrelosťou, ja som aspoň keď som robila, tak som nezažila taký príklad toho, že by sme takéto dieťatko napríklad vrátili do materskej školy po dohode aj s rodičmi, alebo že by sa robilo. Stalo sa mi, že boli rodičia s dieťaťom na vyšetrení, nevyšla školská zrelosť, rodičia sa rozhodli dať dieťa do školy a potom sa, hej, že to malo také zlyhanie a že to som zažila, že sa vracalo dieťa do školy, ale robí sa to výnimočne. Hej, že to nie sú také veci, ktoré sa robia, pretože aj pre rodičov, aj pre to dieťa to je potom také, akože nie úplne. Hej. Ale chcem ešte povedať tej adaptácii v tej škole, že ja som chodievala na také besedy do materských škôl práve k tým rodičom, ktorí mali deti a dávala ich do školy. A ja si myslím, že to obdobie, kedy vstupuje dieťa do školy, že to je fakt významná vec. Milník jeho života. Áno, že to je proste... že to je ako pre nás, keď ideme do novej roboty. Áno. Hej, a že to... Do neznáma ideme. Áno, to je veľká neznáma. Hej, že môj syn mi napríklad tiež, tak najmenší syn, ten mi tak povedal, keď vošiel do tej školy, som videla, že tým deťom sa tá škola zdá obrovská. Hej, že vy keď prídete do tej triedy, tak sa vám zdá, že nejaká je malá tá trieda. Hej, a tým deťom sa to zdá obrovské. Teraz tí veľkí žiaci tam chodia, hej, s tými taškami obrovskými. Chaos. A on mi sám povedal, že ja som asi není pripravený na túto školu, hej. Čiže je to pre nich významné a že
ja som tým rodičom hovorila, že aby si to možno tak uvedomili a že možno skúsili naplánovať ten september, október, november, tie prvé 3 mesiace tak, aby, ak sa dá, nerobili nejaké iné významné zmeny. Hej, napríklad, že ak sa dá, neplánujte vtedy sťahovanie. Áno, veľké životné zmeny. Áno, nerobte iné veľké zmeny a skúste proste napríklad si povedať, že dobre, aspoň ten prvý mesiac, že poďme, choďte skôr z roboty. Hej? Buďte pripravení na to, že napríklad to dieťa príde zo školy a bude unavené. Buďte pripravení na to, že tomu dieťaťu sa nebudú chcieť robiť úlohy. Tak, áno. Hej, že možno bude plakať. Hej, a že tú únavu, tie deti nám neprídu do školy, nepovedia, ja som taký unavený, asi si musím pospať. To sa inak prejaví. Presne, začnú plakať, alebo sa hnevajú, hej. Alebo ležia na chodbe a nevedia sa vyzliecť. Presne, hej, že robia nám ako keby, že prieky hej. Čiže toto som im vravela, že skúste byť taký, že rozumieť tomu, že sprevádzate niekoho, kto ide do niečoho, komu je ťažšie, hej, a potrebuje takú vašu, akože potrebuje aj vašu pohodu a že vždy, ak ste vy v pohode, tak aj to dieťa bude v pohode. A ešte potom je, že rodičia, ak sa vy bojíte tej školy, tak potom sa bude báť aj vaše dieťa. Prenáša sa to. Áno, hej. Čiže my skúste veriť tej učiteľke, ktorá je v tej škole, že to s tým dieťaťom zvládne a aj tomu dieťaťu. A keď my máme tú vieru, my ráno ideme s tým, že dáš to, neboj sa, hej. Tak proste vidí ho roztleskávačka trocha. Áno, tak aj to dieťa to ľahšie zvládne, ako keď nás vidí pred školou, hej, že my sme vystresované. Áno, toto isté platí aj na tú škôlku, na všetky zariadenia školské. Presne, a podľa mňa má stres aj stredoškola, ktorý tam ide sám bez tej mamy. Samozrejme. A to stredoškoláci, hej, že pre nich je to tiež veľká zmena, hej, to takisto to ako, že áno, potrebujú proste našu podporu tie decká vtedy. Je ešte niečo, čo by ste nám chceli povedať, že aby sa na niečo, na čo by sa nemalo zabúdať? Takou mojou veľkou témou pre rodičov je, aby si verili. A že ja sama som rodič a tiež som sa veľakrát pochybňovala, hej. A že veľakrát si poviem, že či som bola dobrá mama a že mohla som to možno robiť inak a lepšie, ale je to podľa mňa veľmi dôležité, že veriť si, hej, že možno práve tí rodičia, ktorí aj počúvajú tento podcast, tak že robíte to, čo najlepšie v tejto chvíli viete pre tie svoje deti spraviť a že ten čas, ktorý venujete tým svojim deťom, je naozaj veľmi dôležitý a že také prianie, že aby ten čas, ktorý trávite, aby proste vo vás zostal a verili ste tomu, že zasievate niečo, čo je pre tie deti veľmi dôležité. Ja vám ďakujem za rozhovor a my sa vidíme pri ďalšom podcaste.